čo si povedala, je pravda. Ja to už vážne nevydržím. Mám pre teba veľmi veľkú klebetu. To je tvoj šťastný domov. Nebude to trvať dlho. Pýtali sa ma, prečo verím mužovi, ktorý ma podvádza. Pre mňa sa všetko skončilo. Lásku k tebe som pochovala v tej izbe, Sergej. Ale toto je už priveľa. A zra, čo sa to tu deje? Nedodržaný sľub. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Doma.